Takže čaute pri mojom ďalšom let's play z tejto hry. Som tu teraz iba sám. Čakajte, pauznem to. Tak som tu. No, takže dal som tu nejakého Apache, či čo to je zač. Toto video bude lepšie postriehané, lebo som pozeral dneska tutoriály ako strihať dobre, tak už budem vidieť. A tu. Môj brat nehrá už, takže možno začne. Nehrá kút, aby si mysleli, že končil s YouTubeom už také. Dobre, teraz budem ako debil, čakajte čo. Tak to bude veľmi krátky let's play. Takže toľko. Budem mať 3 minúty. Len toľko. Ospravedlňujem si ten v pozadí zvuk, že tam je toto. To nie, ale to je mačka kusom kúpe, tak sa tam suší, tak som jej to zapal, jej nebal zimom teraz. Tak, že tak. Tak asi dáme len tento boj a to je všetko. Lebo naozaj som neoplatí dlho čakať teraz. Mám každú úplne doma verziu. Typinky, keď to neviem. Takže toto bolo 5 čo je čestná séria a asi sa to už nebude točiť. Možno raz, možno. Ani dám tomu veľké nádeje. Nič by ma to nebavilo, ja si to zapnem taký ďalej. Takže neviem, či som bol 14 či koľkátka, ale je to už také veľké, že koniec. Ja sa to nedá. Takže ukážem na našu alianciu, neviem, či sa takto pridať, lebo ja to nekontrolujem, hrám to minimum. Prepáčte, že v minulom videu som vám nedal do popisku túto alianciu, ale pokúsim sa dať teraz. To je neviem čo, vážne po maďarsky to napísané. To je Aďo, čo sa mi točí, Neo, čo som ja, Rezej, môj brat, Donivo, nepoznám, Paťo, to je kamarát, nepoznám, Andro, nepoznám, až tie mena čítam to, tak prepáčte, Jakub 100, nepoznám, Tommy 2, nepoznám, Ľubko 33, nepoznám. Môžete sa pripojiť, naša aliancia sa volá. Kde je menu aliancie? Alianciu. To neviem, asi nemám môj názov, takže tak sa napíšte na 9 a pozrite si moju alianciu. No, prišlo mi to. Porážka. Koľko mám poraných? 11. Pane Bože, to mám polku Viete, aj teraz mám tento účet, mám 14 a neviem vôbec hrať len kvôli jednej veci, že ja som si ho síce aj sám vytvoril, ale kvôli tej veci, že keď útočím, stále skoro, keď prehrávam, tak som iba nedávno zistil, že mi hrá čo poraní a ja títo opravujú, alebo ako to doríte nazvať, sa strašne dlho, 16%.
možno až sa mi podarí viacerých ja opraviť alebo ako vyliečiť, no tak to začnem, tak to budem točiť. Natočím potom čas jedno video, ale tu už viac nemám k tomu čo povedať. Takže sa vám video páči, nezanechať like, a ste nový, tak odber a čaute.